Je 6.6. štvrtok, čas na pravidelné správy v slovenskom jazyku. Ministerstvo financií upozorňuje verejnosť, že sa na sociálnych sieťach objavili falošné správy, ktoré lákajú ľudí na prihlásenie na získanie finančnej pomoci vo výške 100 eur, ale cieľom tejto skupiny je krádež údajov z platobných kariet občanov. Ministerstvo financií upozorňuje, že nejde o iniciatívu ministerstva, že ministerstvo aktuálne také výzvy nerealizuje a ide výlučne o falošné správy a podvod. Z ministerstva financií upozorňujú občanov, aby nedávali nikomu svoje osobné údaje ani údaje z platobnej karty. Vlaky na trase Nový Sad-Belehrad už niekoľko dní jazdia so zmeškaním a dôvodom je údajne krádež káblov na úseku medzi stanicami Prokop a Zemun. Vlak Regio Express dnes ráno meškal viac ako 20 minút a to isté sa stalo niekoľkokrát aj včera. Spoločnosť Srbiavoz oznámila, že majú infraštruktúrne problémy medzi stanicami Zemun a Belehrad Centrum, čo je dôvodom meškania vlakov. V dôsledku krádeže káblov bola sťažená prevádzka signalizačných zariadení a tým spôsobom bola ohrozená aj bezpečnosť železničnej dopravy medzi stanicou Prokop a Zemunom, uvádza Srbiavoz. Spoločnosť očakáva, že zlodeji, ktorí zapríčinili škodu, budú čoskoro odhalení a prísne potrestaní. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesného a vodného hospodárstva vyhlásilo verejnú výzvu na udeľovanie dotácií pre včelárov. Výrobcovia, ktorí podajú žiadosť do 5. júla, sa môžu uchádzať o subvencie vo výške 1 000 dinárov na jeden úľ. Ako uviedlo ministerstvo, ide o výzvu pre právnické osoby, podnikateľov, ale aj fyzické osoby, ktoré sú majiteľmi poľnohospodárskeho gazdovstva. Okrem toho, uchádzač o prostriedky musí vlastniť najmenej 20 úľov a maximálne 1 000. Žiadosť včelári môžu podať prostredníctvom webovej stránky rezortného ministerstva. Rotary klub v celom Srbsku už po mnohé roky realizuje rôzne aktivity, ktoré sa týkajú zveľadenia kvality vzdelávania. Jeden z dôležitých projektov je aj ten s názvom Za krajšiu školu, v rámci ktorého mnohé školy v našej krajine dostali roboty a drony. Žiaci v Golubinciach sa snažili a z tejto donácie vyťažili maximum. Svojou prácou, snahou a chcením boli úspešní na republikovej súťaži vo vedení a programovaní dronov, kde získali krásne prvé miesto. Týchto žiakov dnes navštívili členovia Rotary klubu z Chicaga a chceli sa s víťazmi republikovej súťaže osobne bližšie spoznať, chceli sa dozvedieť viac o ich práci, ktorá bola ocenená a pochválili nielen zapojených žiakov, ale aj ich mentorku Tatianu Saxovú. Podľa informácií, ktoré zverejnil podnik Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 9. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove, a to v uliciach Ferda Klátika od ulice Cyrila a Metoda po Hurbanovú ulicu, ďalej ulica Cyrila a Metoda od čísla 47 po 101 a od čísla 66 po 112, ulica Miloša Crňansko, Janka Čmelíka od ulice Profesora Michala po číslo 66 a 67, ďalej ulica Profesora Michala od ulice Janka Čmelíka po ulicu Cyrila a Metoda a ešte časť ulice Cyrila a Metoda od čísla 44 po 46. Rovnako zajtra od 9.30 do 12. hodiny bez elektrickej energie bude Petrovičov Salaš. Včera podvečer bola divadelná sála plná do posledného miesta. Rodičia, blízki aj kamaráti prišli symbolicky podporiť u osmakov zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí v týchto dňoch končia povinnú základoškolskú dochádzku, pripravujú sa na záverečné skúšky a na zápis na stredné školy. Slávnostný program pripravilo 22 žiakov u 8. 1 triedy s vyučovacím jazykom slovenským a 18 žiakov u 8. 2 triedy s vyučovacím jazykom srbským. Triedne učiteľky Anna Hricová-Hudecová a Anička Balážová poďakovali žiakom za spoločne strávené roky a odmenili tých najlepších. Vukov diplom získalo 6 žiakov z triedy 8.1 Emanuela Feldiová, Mária Grbičová a David Simendič, z 8.2 triedy Danica Dudičová, Duňa Jeničová a Dušan Pajič. Komisia po sčítaní bodov jednohlasne určila za žiaka generácie Davida Simendiča. Po programe následovalo fotenie
vyhrievanie v parku a oslava do neskorých hodín. Mali sme v 8.2 18 žiakov, bola to výnimočná generácia, slušná, žiadostivá, vedomosti, chceli všeličo dozvedieť sa, vyskúšať, takže naozaj mi je ľúto, že sa rozlučujeme tentokrát a zároveň by im priala všetko, iba to najkrajšie, aby im všetky vráta boli dokorán otvorené, aby si zapísali školu tú, ktorú si prajú. Ešte jedna pekná správa z oblasti školstva. Nedávno sa v Niši konala republiková súťaž v simulácii súdneho procesu, na ktorej žiačky 4. ročníka ekonomickej školy Vuk Karadžič v Starej Pazove získali druhé miesto. V skupine si rozdelili úlohy a simulovali proces, na ktorom sa zúčastnili ako sudca, prokurátor, obhajca, súdny znalec, poškodený aj obžalovaný či svedok a riešili úlohu trestný čin ťažkej krádeže. Žiačky ekonomickej školy si po prvýkrát vyskúšali takýto druh súťaže a v silnej konkurencii z celého Srbska preukázali výborné znalosti, ktoré im priniesli druhé miesto. Právom hrdá môže byť ich profesorka právnickej skupiny predmetov Jelena Beriak-Teriťová. Tá vyzdvihla žiačky ako zodpovedné dievčatá, ktoré vedia prevziať iniciatívu a vážne sa zaoberať dôležitými vecami. Dnes sa na Novej evanjelickej fare skončil trojdňový seminár venovaný téme duchovného liečenia traum. Realizátormi boli členovia medzinárodnej kresťanskej organizácie Community Health Education, ktorá má sídlo aj v Novom Sade. Preto som tu vytvoriť takú tú prvú skupinku tu na Pazovej, kde sa rozprávame, čo je to trauma, čo je to bolesť, utrpenie a ako môžeme sami sebe pomôcť. Takým zdravým spôsobom smútiť, ale ako aj môžeme pomôcť jeden druhému, keď máme takú stratu alebo nejaký smutok v živote. Pretože nikto nie je bez smútku alebo nejakej bolesti. Viac o tomto seminári a o jeho obsahu, organizátoroch či zážitkoch sa dozviete v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. V galérii Domu kultúry v Novej Pazove do konca augusta si môžu milovníci výtvarného umenia prísť pozrieť letnú výstavu z bohatého fondu umeleckého združenia Nová Pazova. Vystavených je tu vyše 30 diel akademických maliarov zo Starej Pazovy, Dragany Olujičovej, Mariána Karavlu, Jána Agarského a tiež maliara z Belehradu Nikolu Dimitroviča. Pozývame vás na jubilejný 30. ročník detského divadelného festivalu 3x D. Otvára sa zajtra o 10. hodine a v priebehu dvoch dní sa predstaví 7 súborov, 5 súťažných a 2 hostujúce. Piatok o 10. hodine budeme mať slávnostné otvorenie. Poviem jubilárnej 30. prehliadky 3x D, ktorý znamená začneme o 10., kde budeme mať 2 recitácie. A 3 muzické body, budú príhovory z predstaviteľa Národnostnej rady, veľvyslanectva, Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, obce a tak. A hneď po tomto slavnostnom otvorení budeme mať príležitosť vidieť prvé súťažiace predstavenie, a to je predstavenie Jana Žolnaja Legionári v režii Svetlane Gaškovej a títo naši najmladší nám prichádzajú z Bačského Petrovca. A o 11. hodine 20. minúte Stará Pazova sa predstaví autora Jana Uličianského predstavenie Veveričky v réžii Ivana Ječmena a Alexandra Materáka. Zajtrajšok polooblačný, do obeda prevaha slnka, po obede viac mrakov. Teploty už vyskočia aj nad 30, malo by byť od 19 až po 31 stupňov a slabý vietor zafúka počas dňa z východu, k večeru bude fúkať zo severu. Aj počas ďalších dní polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 31 až 32 stupňov. A na záver meninoví oslávenci 6.6. Radoboj a o deň neskôr Borislav a Robert. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.